guys ask that you bring human full flags for Nintendo Switch. We're in level 5 demolition. Ja sam možda i izdjavljen. Ja
som si myslel, že padne už tam dole. Ale nie. Táto plošina ma zachránila. Tak, môžeme ísť ďalej. Wow. Keď bude lepáku trnava, tak by sa nevedá privesť. Bolo nejaké prekvapenie, že ačíme nejaký demolition. A musíme s týmto kameňom rozbiť steny. Aha, chce to Múra. Dobre, skúsime s týmto s veľkým obžím balvanom. O, jakú má, Jerkuš má jakú silu, že môže zbiť takýto ťažký balvan. Nice, dobre, správny Jerkuš. Zase tento vagón. Chcel som sa povedať, ale nie. Nice, dobrý Jerkuš. Že padnem dole, ale nie. Jerkuš sa zachytil. Jerkuš ma zachráni. Tam je Wrecking Ball. No, a toto už je posledná, tam je Exit. Tam je túto pošinu na tento vysokoslyšný vúz, vozík. Tak, zdvihneme. To je moc! Tak, Jerkuš vyleze na tento rebrík obrovský. Takže daj, máme krásny view. Zabereme túto bosku ďalej. Tak, a otvorí sa na... O, toto bude ako hojdačka. Jaj.
smyczkiem. Brawo. Brawo mi to skło. Wiecie, jak już to powoli. Pohodě, jak už časí malý, malý, tak. Zobeď tu páčku, jak už. Zase zlomil páčku. Zase zlomil páčku. Dobré. Ideme sa rozhúpať ako hojdačka. Deja vu. Jahú. Jahú. A otroj sa nám bere. Ideme tam skočiť. 3, 2, 1. Jahú. Ahoj, demolition. Level 5.